sun shines on and the wind is cool. Yeah, it's calling me. And maybe I'll just give in. It's time to keep. Čaute, motorajdiaci, pozdravujem vás z Košic, kde sme sa prišli pozrieť na novinky značky Royal Enfield. Mám tu za sebou pekne zoradené tri úplne nové Huntery. Je to model, ktorý bol predstavený ešte trošku skôr. A vzadu je schovaný Super Meteor 650, úplná novinka na túto sezónu. Všetky tieto motorky sú už teraz dostupné k videniu aj tuto v Košiciach, ale aj u iných predajcov značky Royal Enfield na Slovensku a môžete si ich pozrieť aj vy. Poďte sa s nami na nich bleskovo pozrieť. Začneme modelom Hunter 350. Hunter znamená lovec, tento model bude loviť niekde na mestského jazdca alebo prímestského jazdca, prípadne človeka, ktorý rád si zajde na ryby a podobne, čiže aj nejaký ten ľahší terén, ale povedzme nepotrebuje ale vyslovene jazdiť teda v teréne. Je to model, ktorý je postavený na báze motora 350, ktorý ako novinka prišiel v modeli Meteor 350. Ten sme testovali, môžete si videjko prípadne aj pozrieť. S touto 350-kou minulý rok prišiel aj nový Classic. To je úplne krásny Royal Enfield v typickom tom retro dizajne tých retro modelov Bullet. Ten som chcel vyskúšať na jeseň, ale nejaké tie zdravotné komplikácie mi to prerušili. Každopádne aj tento Hunter, ktorý tu vidíte v troch farebných prevedeniach, a aj Classic by sme si mali tohto roku ešte niekedy v najbližšej dobe, verím, že ešte na jar aj vyskúšať, ja sa na ne veľmi teším. Poviem vám ešte, že cena týchto modelov začína na perfektnej cene od 5090 eur, tam potom podľa výbavy. Tu je klasické halogenové svetlo a sú to aj klasické smerovky, ale dajú sa doobjednať napríklad balík LED smeroviek a kadejaké ďalšie detailiky, ktorými si tieto motorky viete ešte vyčačkať. A vidíte, že farebne a dizajnovo a detailovo sú tie motorky naozaj veľmi pekne prepracované. No a novinkou, ktorá bola predstavená v Miláne, na ktorú sme sa naozaj tešili a na ktorú sme si aj počkali a kvôli čomu sme prišli až teraz, je Super Meteor 650. Je postavený okolo známeho motora 650, ten sme testovali v tých twinoch Continental GT a podobne, takisto si prípadne ten test môžete pozrieť. Bolo to motoricky a celkovo jedna z najzabavenejších motoriek, ktoré som v tú sezónu vyskúšal. Royal má veľmi veľké dizajnové centrum v Anglicku a musím povedať, že je to na tej motorke vidno. Nie je to len tak, že zobrali hotový motor a okolo neho naskladali nejaké komponenty a urobili cruiser. Dali si vyslovene záležať a na tejto motorke je strašne veľa vecí, ktorých je prispôsobených priamo tomu cruiseru a strašne veľa vecí krásne prepracovaných do detailov. Je to typicky tá motorka, na ktorú vás baví sa pozerať celý deň. Tento rám lakovaný s takým trblietavým lakom. Máme tu vidlicu od japonskej značky Showa. Tieto všetky hliníkové diely, držiaky svetlometov, okuliare sú vlastne veľmi krásne prepracované. Predný blatník je kovový a má takýto držiak. Samozrejme, výfuky, možno nie každému sa musia páčiť, sú dosť dlhé a treba povedať, že sú teda zdvojené. Samozrejme, musia sa tam dostať aj do tých emisných noriem, ale myslím, že čo sa týka klasického štýlu, sa to vynikajúco podarilo. Ďalšie detaily nájdeme na prístrojovke. Všetky páčky, nastaviteľné. Na jednej strane sú cruiserové a dizajnovo veľmi dobre vypracované a nájdete tu aj to nastavenie, či už na brzde, alebo teda na spojke. A úplne nové sú samotné prepínače a ovládače. Veľmi pekne je spracovaný aj teda otvor na tankovanie. Čo sa týka výbavy, ledkové, fakt moderné, dizajnovo vypracované svetlo. Máme tu ten u Royala typický tripper, tento maličký farebný TFT displejík, na ktorom si viete zobraziť aj tú jednoduchú navigáciu formou šipiek. Už sme ho vyskúšali v iných modeloch, takže vieme, ako dobre to funguje. A môžete si všimnúť, že sú to klasické smerovky s žiarovkami, ale takisto aj pre tento model je možné objednať si ledkové smerovky a prispôsobiť. Ten Meteor sa robí vo viacerých verziách, tá môžem vám spomenúť aj cenovku, ktorá začína od 8350 eur a sú tam verzie, kde máte vyššie riaditka, sú verzie, respektíve viete si doobjednať aj vyššie riaditka, dá sa doobjednať plexi, vo výbave je viacero, v ponuke je viacero sedadiel prešívaných všelijakých ďalších verzií, takže dá sa táto motorka krásne prispôsobiť na vaše potreby.
Tento kúsok si môžeme rovno aj naštartovať. Dopredu predkopnuté stupačky, takýto pohodlný kruizrový posed a môžeme vyraziť na cesty. Veľmi pekný zvuk aj zo sériových výfukov. Aj Super Meteora si verím, že čoskoro vyskúšame. Pravdepodobne to nebude tento čierny, ale príde iný nejaký, farebnejší, ktorý možno bude vyzerať lákavejšie každému samozrejme, čo sa páči. Takisto z neho bude teda predvádzací kus, ktorý si budete môcť vyskúšať aj vy. Toľko teda odo mňa pre toto video. Ďakujem, že sledujete Motorrad, ďakujem, že ponovom počúvate naše podcasty a samozrejme sledujete naše videá. No a vidíme sa už na cestách v sezóne 2023. Čaute!